Arašidy nie sú na Slovensku ničím výnimočným a takisto to je v Japonsku, kde sa aj bežne pestujú. Nerastú ale na strome, ako by sa mohlo zdať, hlavne keď sa predávajú pod názvom pražené oriešky. Arašidy sú strukoviny a sú plodmi rastliny, ktorá sa volá podzemnica olejná. Je to rastlina z čeľade bôbovité a jej plodmi sú struky, ktoré rastú pod zemou. Ako sa tieto struky pod zem dostanú? Rastlina má drobné žlté kvety, ktoré kvitnú iba jeden deň. Na ich miestach potom vyženie niečo ako výhonky smerom do zeme, kde na nich vzniknú plody. Arašidy sa v japonskej kuchyni nepoužívajú často, za to sú ale populárne pražené, predovšetkým ako snack, ktorému sa hovorí kakipi. Okrem opražených arašidov obsahuje aj tzv. Kakinotane, v preklade semienka hurmikaki. Nejde ale o tie skutočné, ktoré sa mimochodom dajú zjesť len s veľkým sebazaprením, ale ide o rýžové krekry potreté sojovou omáčkou, ktoré sa na semienka hurmi podobajú. Prekvapivo sa ale v Japonsku okrem praženia jedia arašidy aj varené. Celá rastlina sa vyberie zo zeme a struky sa oberú. Po dôkladnom umytí sa varia v slanej vode. Ak by som mal ich chuť k niečomu prirovnať, možno by to bolo niečo medzi varenou fazulou a praženými arašidmi. Nechutia zlé, ale pravdu povediac, tie pražené mám aj tak najradšej. Arašidy majú radi nielen ľudia, ale aj vrany, ktoré si dokážu svoje arašidy dokonca vyhrabať zo zeme a spôsobujú tak poľnohospodárom značné škody, ktorí sa márne snažia robiť proti nim rôzne opatrenia. Dúfam, že vás dnešné video zaujalo. Nezabudnite zdieľať a pokračujeme na budúce.